Ďakujem veľmi pekne za pozvanie a rád by som sa predstavil. Moje meno je Jozef Smrek, ja som zástupca Darvinexu Zero v Čechách a na Slovensku a mojou úlohou je v tejto chvíli predstaviť, aké výhody má Darvinex Zero pre používateľov traderov a pre užívateľov Trading Pioneers, takže veľmi sa teším na toto stretnutie, na ktorom si to viacej ozrejmime. Dobrý deň, ja som Erik Kmej do spoločnosti KNL Rock a mám na starosti obchodovanie na kapitálových trhoch, stavbu stratégií, stavbu tímu traderov a všetko, čo súvisí s obchodovaním. Teším sa na toto stretnutie. Spolu s Darvinex Zero sme sa spojili hlavne kvôli tomu, lebo sme videli viacero prienikov, čo sa týka biznisu. My ako hedžový fond sme hlavne chceli silného partnera v prop firmách, ktorý nám dokáže technicky zabezpečiť prostredie a bude silným partnerom aj do budúcnosti. Áno, vlastne ak by som mohol doplniť, tak víziou Darvinexu a Darvinexu Zero je práve spájanie traderov s investormi. To znamená, že my hľadáme práve tú možnosť, ako spolupracovať s partnermi, ako je napríklad KNL Rock, ktorý má Trading Pioneers, pretože presne tu nám môžeme vystihnúť tie biznisové synergie a spájať vlastne našu technológiu, ktorá je založená na tom, že máme reálnu tržnú exekúciu, máme k dispozícii reálny datafeed a presne pomocou tých technologických aspektov, ktoré sú veľmi dôležité pre reálny trading, umožňujeme traderom, aby využili svoje schopnosti a aby sa mohli zúčastniť napríklad na účasti v Trading Pioneers takým spôsobom, že vidia reálnu tržnú exekúciu. Takže toto je jedna z tých najdôležitejších vecí, ktorá vlastne nás s Erikom primela k tomu, aby sme začali spolu uvažovať nad tým, že vytvoríme práve takýto veľmi zaujímavý koncept Trading Pioneers. Jedna z hlavných priorít našej spoločnosti v tomto roku bola posilnenie tímu v oblasti tradingu, takže možno aj tá hlavná myšlienka je to, aby sme vytvorili silný tím. Môžeme sa tu baviť o 5-6 ľuďoch, ktorí budú plnohodnotnou súčasťou našej spoločnosti, my im dáme prácu a budeme silnejší vlastne v celom našom tradingu. Práve táto myšlienka spojiť Trading Pioneers s Darvinexom Zero je veľmi jedinečná, pretože tradery môžu s akýmkoľvek spôsobom začať sa uchádzať o miesto v Trading Pioneers takým spôsobom, že začnú obchodovať na virtuálnom účte s virtuálnym kapitálom a zároveň Darvinex Zero im prideľuje virtuálny kapitál, ktorý potom obchodujú a keď obchodujú, tak majú z toho reálny payout. To znamená, že aj kým sa dostanú do toho vysnívaného rebríčka alebo proste na tú úroveň, v ktorej majú už reálne peniaze od KNL Rock, tak je na druhej strane Darvinex Zero, ktorý tých traderov skrátka funduje zo svojej strany. Takže toto je tá celkom výnimočná tradingová myšlienka, ktorú sme spojili práve s Trading Pioneers. Môžeme to vziať viacerými pohľadmi, ale pre mňa ako vlastne spolumajiteľa našej spoločnosti je takisto dôležité rast tejto firmy a takisto náber nových ľudí, ktorí prostredníctvom tohto programu bude pre nás prospešný. S touto filozofiou sa ja naozaj veľmi stotožňujem, pretože my máme s tým veľkú skúsenosť na strane Darvinexu, že veľa traderov začína povedzme z nuly, nemá žiadnu históriu a hneď má očakávania, že bude dostávať alokácie od investorov v rádu stovkách tisíc alebo miliónov. Avšak tá realita je vlastne taká, že žiadny z investorov si nejakým spôsobom nevie predstaviť, že by zveril väčšie finančné prostriedky niekomu, kto nemá dlhší tzv. Track record. To znamená, že tú históriu obchodovania. A práve preto je veľmi výnimočné, že vlastne Trading Pioneers a KNL Rock ako celok si túto zodpovednosť uvedomuje a za tých investorov skrátka nastavil tú cestu pre toho tradera takým spôsobom, že je tam skrátka perióda, cez ktorú si ten trader musí prejsť na to, aby sa kvalifikoval ašpirovať na ten investorský kapitál. Na prvý pohľad tá cesta môže vyzerať pre toho tradera ako ťažká, pretože kým sa dostane na ten reálny kapitál, tak môže utiecť veľa času. Avšak presne tu nadáva tú pomocnú ruku práve Darvinex Zero, ktorý už od prvého mesiaca prideľuje virtuálny kapitál jednotlivým traderom na to, aby mohli z toho poberať reálne performance fee. Pre nás veľmi podstatný
ukazateľ je track record. Väčšina traderov, ktorí začínajú, je dosť pravdepodobné, že ho nemajú, alebo ak áno, tak nie je nejako dlhý. A pre nás, pre tých ľudí, ktorí hlavne vyberáme traderov, tak je to pre nás podstatné. Chceme, aby títo ľudia si jednak ako vytvorili svoj track record, aby vedeli, že v čom je jeho sila. A nemá to byť nejaká sledovačka z našej strany, ale na druhú stranu to môžu brať aj oni tak, že počas priebehu celého toho programu si vytvoria svoju históriu a jednak aj do toho svojho CVčka, aj do tej svojej histórie, do toho svojho kariérneho postupu si toto môžu niekde uložiť a môžu to využívať. Ja som sa vlastne stretol občas, že niektorí traderi vôbec nepoznali ten pojem track record, tak skúsim ho najskôr vysvetliť. Je to vlastne história tých obchodov, ktorá je zaznamenaná na equity krivke. To znamená, že na reálnych obchodoch, ktoré ten človek otvára, alebo ten trader, a sú to vlastne obchody, ktoré sú aj otvorené, aj uzatvorené. To znamená, že nie je to balance krivka, ale je to equity krivka. Tým pádom v reálnom čase ten investor vidí, že s akým rizikom pracuje daný trader. Nalejme si čistého vína, trhy sú volatilné a tie trendy sú občas veľmi silné a veľmi dlhé. A ako náhle môže sa stať situácia, že ten trh ide proti tomu traderovi, a tu sa práve ukazuje to umenie toho tradera, že či dokáže manažovať to riziko, aj keď ten trh nejde jeho smerom. A môže sa stať, že napríklad krátkodobo si navýši nejaké pozície, navýši si nejaké riziko a dúfa, že ten trh sa otočí. Hej? A na konci dňa má vždy pravdu ten trh. To znamená, že v tom track recorde je veľmi dôležité vidieť tú prácu s tým money managementom na tej stratégii. A my veľakrát vidíme, že mnoho z traderov veľakrát podceňuje ten prístup riadenia rizika. Tým pádom sa spolieha na nejaké, povedzme, očakávania, že ten trh niečo urobí. Avšak väčšinou je pravda taká, že ak tam nie je sofistikovaný, alebo nepoviem sofistikovaný, ale skôr taký, že konštruktívny prístup k riadeniu tej stratégie, tak sa veľakrát stáva, že ten track record dosiahne nejaké maximálne rizika. Čiže ak by som vedel povedať, že čo sú očakávania na nejaký risk reward alebo na nejaký takú krivku, ktorá môže od toho tradera prísť, alebo akú krivku si ten trader môže písať, tak očakávané, povedzme, nejaké zhodnotenie k tomu výnosu je 1:1, čiže nejaký risk reward. Poviem to tak, že ak trader vie obchodovať povedzme 30% za rok s 30% poklesom, tak je to 1:1. A už takýto track record povedzme s ročnou históriou s takýmto pomerom 1:1 je už veľmi atraktívny. Avšak ešte si pravdepodobne neprešiel cez všetky tržné podmienky. Tým pádom na druhú stranu sa môžeme pozerať na to, že dvojročný track record, to znamená tá história, ak príde od tradera a má povedzme 1:1, tak už je to nadštandardný výkon. Ak je to povedzme 1:2, to znamená, že máme 30% zhodnotenie s 15% poklesom, tak sa môže stať, že tento trader bude veľmi žiadaný od reálnych platiacich investorov a Darwin Excel Zero bude získavať veľmi vysoké alokácie, pretože držať si takéto dlhé obdobie, takýto dobrý risk management je už predsa len nie dielo náhody alebo nejakého šťastia. Takže ja by som len povedal tak, že ten track record je niečo ako životopis, ktorý odovzdáva trader do KNL roku s ašpiráciou uchádzať sa o investorský kapitál. Chcel by som povedať aj to, že niektorí ľudia, ktorí track record majú, je to pre nich iba výhoda. Samozrejme, tá ich história je pre nás podstatná, takže ak túto históriu máte, tak nám ju môžete v kľude poslať a my sa veľmi radi na to pozrieme a môžete sa vlastne v celom tomto programe posunúť o mesiace dopredu. Je tu polemizovaný čas tejto kampane, nad ktorým sme premýšľali dlhšiu dobu, ale my sme to vybrali schválne na takéto dlhé obdobie. My s vami nepočítame iba na pár rokov, ale chceme s vami počítať na skutočne dlhé obdobie, preto ak uvidíme vašu vytrvalosť aj vo vytváraní tohto track recordu alebo v potvrdzovaní vašich výsledkov, tak o to pre nás lepšie. A ako vravím, tento projekt je nový, takže nie je vylúčené, že konečná doba celého track recordu sa bude skracovať a keď tu budeme mať príklady, alebo keď tu budeme mať ľudí, ktorí nám svoj track record donesú a my si ho vieme overiť, tak pre nás iba skvelé a vlastne celú túto dobu si môžu skrátiť.
Ja by som vlastne za stranu Darvinexu Zero spomenul dva alokačné programy. Jedným z nich je Darwinia Silver, to znamená, že automaticky po zakúpení predplatného v Darvinexe Zero si užívateľ môže svoju stratégiu zbadať v rebríčku Darwinia Silver. A tu sú virtuálne alokácie od 30 000 eur do 375 000 eur, ktoré sú prideľované na 3 mesiace. Avšak keď sa rozpráva o tej dĺžke, tak vlastne ak máte 8 mesiacov účasť v Darwinia Silver a zároveň spĺňate požiadavky na kvalifikáciu do Darwinia Gold, to znamená, že musíte mať svoj risk reward za určité obdobie aspoň 1:2,5, tak sa automaticky dostávate do druhého rebríčka, ktorý je vlastne Darwinia Gold, a v tejto časti už máte virtuálne alokácie, ktoré sú až do výšky 500 000 eur a sú prideľované na 6 mesiacov. To znamená, že čokoľvek spravíte na tejto alokácii, tak z toho máte podiel na kladných výnosoch. Avšak musím zdôrazniť tú vec, že ako náhle ste v Darwinii Gold, tak práve od tohto momentu už sa váš investovateľný ticker Darwin otvára pre reálnych platiacich investorov. To znamená, že už v tejto chvíli môže do tej vašej stratégie zainvestovať aj samotný KNL Rock. V programe Trading Pioneers hľadáme juniorných ľudí, alebo ľudí, ktorí už niekedy tradovali, majú aspoň minimálne skúsenosti a trúfajú si svoje dovednosti posunúť na nový úroveň, chcú sa posunúť v kariére vo finančníctve a chcú byť platnou súčasťou našeho tímu. Je tu aj vec taká, že chceme tento náš úzky tradingový tím budovať, takže chcem, aby to bola samozrejme práca tímová, takže ten tím by mal za svoje výsledky aj zodpovedať. Takže predstavujem si ideálneho človeka tak, že svoj deň trávi samozrejme za počítačom, kde bude tradovať, ale bude platnou súčasťou toho tímu. Áno. A tie vzťahy sú pre nás dôležité. Jednak budujeme si myšlienku vzťahmi aj s klientami a myslím, že takisto so zamestnancami, takže chceme túto myšlienku budovať aj naďalej a posúvať našu spoločnosť dopredu. Áno. Tradery v našej spoločnosti budú mať vždy vysokú prioritu, takže to ich postavenie aj v tomto sektore si myslím, že môže byť veľmi zaujímavé, čo sa týka jednak aj finančného hodnotenia, aj vlastne postavenia v spoločnosti, takže netreba sa toho báť, že niekedy ten finančný sektor ľudí skôr odrádza ako láka. Preto budem otvorený, keď sem budú chodiť ľudia, ktorí majú ambície, sú pracovití, nemajú problém sa učiť nové veci a budú vlastne celý tento program Trading Pioneers podporovať svojou prácou. Vlastne k tomuto videu by sa mali dostať ľudia, ktorí majú vážnejší záujem a hľadajú detaily, ktoré budú súčasťou tohto programu. Neberte tento program iba ako splnenie výzvy. Samozrejme my, ktorí v týchto rokoch sme dennodenne, tak vieme, že volatilita prináša aj nejaké drawdowny alebo prepady, takže nezúfajte, ak budete niekoľko týždňov v obchodovaní neúspešní. Áno, tu tá hlavná myšlienka nie je to úspešne splniť každú výzvu, mať čo najviac alokácií. Samozrejme je to lepšie, keď sa vám darí, ale chceme si vás otestovať aj v momentoch, kedy ten trh je volatilný a kedy prichádza tá vaša pridaná hodnota, ako môžete manažovať riziko a chceme vidieť, ako sa s tým popasujete. Takže aj keď máte nejaké track recordy, ktoré sú negatívne, alebo aj keď máte zlé výsledky, vôbec by som sa toho nebál. My nebudeme vyberať ľudí iba podľa toho, či majú aktuálny mesiac v pluse alebo v mínuse. Ide nám o tú konzistentnosť a o dlhodobé výsledky. Tak to musím určite súhlasiť. Veľakrát sa stretávame s tým, že na trhu je veľký tlak na to, aby ten trader dosahoval, dá sa povedať, že kolmicu hore. To znamená, že trading je určite o niečom inom. Trading je skrátka disciplína, na ktorú musí človek dospieť. Trading je veľa o psychológii, o tom, ako cíti ten človek ten trh a zároveň ako vníma ten sentiment, ktorý sa na tom trhu deje. To znamená, že ak ten trader sa vie dostať tzv. Do zóny toho trhu,
tak vie pridávať hodnotu vo forme jednak tých výnosov, ale zároveň aj z pohľadu ochrany toho kapitálu, z pohľadu money managementu. To znamená, že tí, ktorí naozaj uspejú, tak tí budú naozaj odmenení. A o tom celom je program Trading Pioneers, samozrejme v kombinácii s Darvinexom Zero. Prvým krokom pre užívateľa, ktorý si registruje Darvinex Zero, je spustenie obchodného účtu. Tým pádom sa spúšťa jeho MetaTraderový účet buď 4 alebo 5, na ktorom má podľa toho, aké aktíva obchoduje, buď $100,000 alebo $1 milión. Ak obchodujeme povedzme Forex vo forme MetaTrader 4 alebo 5 alebo CFDčka na či akcie, či indexy alebo komodity, tak v tej chvíli máme k dispozícii účty o hodnote $100,000. O tých futures účtoch budeme hovoriť následne, tak skúsim povedať najskôr tieto dva typy účtov, MT4 a MT5. A ako náhle má k dispozícii trader tento účet, tak jeho tzv. Signálny účet obchoduje takým spôsobom, ako obchoduje obvykle. To znamená, že počas tých prvých 15 dní, medzi ktorými má spraviť 25 obchodných rozhodnutí, to znamená open a close, tak by nemal nejakým spôsobom vybočiť z toho jeho štandardného prístupu. A teraz poviem, že prečo je to veľmi dôležité. Dôležité je to kvôli tomu, pretože práve počas tých 25 obchodných rozhodnutí, respektíve tých 15 dní, počas ktorých prebiehajú, na pozadí sa naša umelá inteligencia, náš risk engine učí váš money management. To znamená, že on sa naučí, že aké veľké pozície otvárate, akú máte toleranciu rizika a cez akú volatilitu počas toho obchodovania prechádzate. To znamená, že či máte krátke obchody alebo dlhé obchody, to všetko sa ten risk engine naučí. A toto je náš jedinečný algoritmus, pomocou ktorého sa vytvára váš Darwin. A Darwin je práve investovateľný index. A tento investovateľný index je následne pridaný do rebríčka s ostatnými traderami. To znamená, že ten Darwin si môžete predstaviť úplne rovnako ako napríklad akciu Apple alebo Tesly alebo čohokoľvek iného, kde máte vlastne nejakú krivku. Avšak podkladové aktívum toho Darwina, čiže tej krivky, nie je nejaká cena akcie, ale je to práve vaša stratégia. A tá vaša stratégia pochádza zo signálneho účtu a krivku riadi externý money manager risk engine. To znamená, že vy budete vidieť na svojom signálnom účte inú hodnotu, ako vidíte na samotnom Darwinovi. A toho Darwina vidí práve investor. To znamená, že môže sa veľakrát stať, že vy máte k dispozícii svoj signálny účet, ktorý má drawdown napríklad aj 25, 30, 40%, avšak risk engine sa naučil váš money management a ten pokles na Darwinovi bude oveľa nižší. Tým pádom môže sa stať, že napríklad znižuje ten risk engine tú volatilitu. A teraz poviem veľmi dôležitú vec, že ako náhle ten risk engine je aplikovaný na všetky obchodné stratégie, ktoré sú v Darwinexe, tak zrazu môžeme porovnávať porovnávateľné. To znamená, že porovnáme hrušky s hruškami a jablka s jablkami. Pretože poviem dva príklady. Jeden príklad môže byť nejako vysokofrekvenčný trader, scalper, ktorý berie veľmi malé obchody, povedzme s nejakým väčším rizikom na obchod, a vedľa toho stojí nejaký swingový trader, ktorý má obchodovanie v rádach povedzme dní alebo týždňov. No a ako náhle by sme porovnávali tieto dva prístupy z pohľadu riadenia rizika, tak sú neporovnateľné. A práve Risk Engine robí to, že on skrátka aj konzervatívneho tradera, ktorý má povedzme malý position sizing, vie porovnávať s traderom, ktorý má povedzme veľké pozície v kratšom čase a v reálnom čase vie tieto pozície normalizovať. To znamená, že vie ich prispôsobovať na jednu úroveň rizika. A ako náhle máme takto prostredie, ktoré je porovnateľné, tak zrazu môžu byť všetci tradery v rebríčku. A ten rebríček sa volá Darwinia Silver. To znamená, že ako náhle na tento rebríček pozrieme z pohľadu investora, tak od hodnoty ratingu, ktoré vlastne tieto Darwiny získavajú od hodnoty 75, ten trader získava prvú alokáciu $30,000. A poviem to tak akože za seba, nie som profesionálny trader, ale tradingu sa venujem relatívne dlho, tak dosiahnuť bodovú hodnotu 75 v tom skóre
je v princípe veľmi jednoduché. To znamená, že stačí obchodovať len to, čo sa obchoduje obvykle. A k tomu ratingu sa pravdepodobne ešte dostaneme. A samozrejme chodia ku nám ľudia, ktorí sú na rozmedzi toho, či byť full-time trader alebo sklbiť trading so svojou prácou. Samozrejme v tej prvej úrovni by sme po vás nechceli to, aby ste končili v svojej aktuálnej práci, ak niekde pracujete, ale je to vlastne režim, kde by sa pre vás nemalo nič meniť. Áno? Keď ste už tradovali niekedy v histórii, tak budete tradovať naďalej. Našli ste si čas na to, vtedy mali by ste určite aj teraz, tá motivácia by mala byť vyššia a vlastne na pomedzi rozhodnutia toho, či chcem byť full-time trader alebo stále bojujem s tým, či sa vlastne uživím, tak to je vlastne prvá a druhá úroveň. Ano, je toto obdobie 8 mesiacov, kedy vy už si aj sami poviete, že OK, Darwinex ma zaalokoval, poslal mi nejaké peniaze, ja som bol schopný si z toho niečo zarobiť a mám slušne našlapnuté k tomu, aby som dostal vlastne po 8 mesiacoch kontrakt alebo dajme tomu part-time job, kedy by už aj moja myšlienka je to, že v tej druhej úrovni by ste tu na pár dní do našej spoločnosti mali prísť, mali by ste sa začať možno začlenovať do kolektívu a možno na 3 dní by sme mohli viesť presne tieto debaty o tradingu, o stavbe stratégie a tak ďalej. A je tu už aj pre vás to obdobie, kedy už vy si aj sami musíte povedať, či to naozaj chcete alebo nie. Áno. Prestáva to byť nejaká hra a vlastne od tej tretej úrovne, čo je takýto ultimátny cieľ aj pre vás, je to, aby ste tu sedeli dennodenne, mali jednak tú skladbu tých peňazí, môžeme to povedať, že rozmixovanú. No. Samozrejme je niečo iné obchodovať so živými peniazmi, čo vám vlastne poskytujeme. Poskytujeme tu aj prácu, ktorá vás môže slušne uživiť a nezabúdajte na to, že tento váš biznis model, že dostanem alokáciu od spoločnosti Darwinex Zero, tak samozrejme naďalej bude platiť. Takže tých zdrojov príjmu tam bude viacero, ale vlastne ten ultimátny gól je to, aby ste boli ten človek, ktorý vlastne tu sedí, ten človek, ktorý zodpovedá za svoju prácu, má tu nastavené limity, kde môže obchodovať, spoločnosť na ňo spolieha, investori ho poznajú, má svoj track record, takže myslím si, že za tú dobu, kedy sa on dostal do tohto posledného režimu, sa aj v tej kariére ako extrémne posunul. Veľakrát sa stretávame s tým, že tradery z trhu sú väčšinou zvyknutí na payouty vo výške 80 alebo 90%. Tu nás si treba možno uvedomiť akože jednu vec, že ak by KNL Rock odovzdávalo traderovi success fee vo výške 80 alebo 90%, tak pre toho koncového klienta by asi pravdepodobne nezostalo veľa. Hej. Tým pádom žiadny z investorov by nebol ochotný reálne zo svojich peňazí odovzdať takú veľkú sumu. A tým pádom väčšinou sa stáva, že challenge alebo prop tradingové firmy nastavujú tie podmienky takým spôsobom, aby ten trader bol tak dokonale znevýhodnený voči tomu trhu. To znamená, že či už sú to nejaké podmienky na dosahovanie tých ziskov, alebo veľakrát sa stretávame s tým, že sú napríklad manipulované tržné dáta, aby skrátka boli rozťahované spredy, alebo nejaké korelácie sú tam proste zámerne nejako simulované alebo niečo podobné, na to, aby jednoducho ten trader bol vždy, aby ťahal za kratší koniec. A toto je práve tá myšlienka Darwinexu Zero, že skrátka my prichádzame s úplne iným prístupom. My prichádzame s prístupom, ktorý je reálny. To znamená, že v Darwinexe Zero nemáte proti sebe market makera, máte reálne tržné podmienky, nemáte proti sebe podmienky, ktoré stanovil nejaký ten vyhlasovateľ tej challenge, že napríklad nemôžete mať nejaký drawdown, alebo nemôžete mať, ja neviem, obchodovanie počas správ, alebo nemôžete používať alga, alebo nemôžete dokupovať, alebo niečo podobné. Nič takéto v Darwinexe Zero neexistuje. V Darwinexe Zero sa porovnávajú iba tradery s traderami. To znamená, že jediný, kto stojí proti vám, ste vy sám a trh. To znamená, že ak vy viete s tým trhom pracovať, tak v Darwinexe Zero máte alokáciu virtuálneho kapitálu. Túto alokáciu dostávate na dostatočne dlhé obdobie, ako som spomínal, buď 3 mesiace v Darwini Silver alebo na 6 mesiacov v Darwini Gold,
A na tejto alokácii môžete mať kľudne drawdown, pretože to sú normálne tržné podmienky, že skrátka ten trend na trhu je nejaký a vy máte nejakú stratégiu. Ako náhle na týchto virtuálnych alokáciách vytvoríte zisk, to znamená, že dosiahnete nový high watermark, tak z týchto peňazí získavate payout, čo sú vlastne reálne finančné prostriedky vo forme 15%. Teraz skúsim vysvetliť, že či 15% je veľa alebo málo. Ak sa pozriete napríklad na, myslím si, že na nejakej probke budete mať, ja neviem, alokáciu 30, 50 alebo možno 100 000, tak zaplatíte za to relatívne veľkú sumu, pretože ak chcete o takýto kapitál hrať alebo ašpirovať, možno v tomto nejakom virtuálnom kasíne, tak za to musíte zaplatiť. A ako náhle miniete, povedzme, tie podmienky, ktoré vám oni dávajú, tak sa veľakrát stane, že vy o túto sumu jednorázovo prichádzate. A toto v Darwinexe Zero neexistuje. V Darwinexe Zero zaplatíte každý mesiac 38 €, to je jediná platba, ktorú vlastne robíte a nemáte absolútne žiadne riziko. A nikto vám žiadny kapitál nezoberie, práve naopak. Ak budete obchodovať, tak vám kapitál budeme pridávať. A vy sa môžete v priebehu povedzme 3-4 mesiacov dostať kľudne na sumy, ktoré sú vyššie ako 100 000 eur alebo dolárov, ktoré obchodujete. A ako náhle spravíte napríklad na nejakej sume, že 100 000 eur zisk, to znamená, že spravíte povedzme 10%, tak automaticky máte 10 000 profit, z ktorého máte 15%, čo je vlastne 1500 eur, ak dobre počítam. A to už nie je malá suma, s ktorou si môžete napríklad vyplatiť všetky payouty, tie predplatné, to znamená, že túto sumu môžete použiť na to, aby ste mali Darwinex Zero zdarma a zároveň si môžete zvyšok tých finančných prostriedkov napríklad presunúť na svoj reálny tradingový účet a môžete ich ďalej zhodnocovať v Darwinexe Classic. Takže Darwinex vytvára jedinečný prístup pomocou svojich virtuálnych účtov a úplne zcela mení pravidlá takéhoto prop tradingového priemyslu a vytvára plnohodnotnú alternatívu pre traderov, ktorí sú dlhodobo konzistentní. Takže tie payouty, ktoré sa zdajú byť nízke, je to iba klamlivý pocit, pretože ako náhle obchodujete konzistentne dlhšiu dobu, tak tých 15% napríklad z vyšších súm môžu znamenať reálne 10 000 každý mesiac na tých reálnych payoutoch. A teraz vlastne hovorím už o tej ďalšej časti, ktorá je buď Darwinia Gold, alebo reálni platiaci investori. V samotnom Darwinexe máme niekoľko traderov, ktorí majú v správe x miliónov eur alebo dolárov. A títo tradery majú bežne reálne payouty z tohto kapitálu vo výške desiatok tisíc eur. To znamená, že my vás chceme priviesť na túto cestu, aby ste mali možnosť dosiahnuť ten ultimátny cieľ. Ak by som porovnal Darwinex Zero s akoukoľvek inou prop tradingovou firmou, tak vyplatením payoutu to končí. A práve v Darwinexe Zero toto je prvý krok. Vy máte prvý payout, ktorý je možno 1500 eur, že to nie je 20 alebo 50 tisíc, ak vám to vôbec tá prop tradingová firma vyplatí. Ale práve získavate túto jedinečnú možnosť, že tieto alokácie máte každý mesiac a tie payouty dostávate čím ďalej a dostávate vyššie payouty, pretože máte vyššie alokácie, respektíve máte dôveru reálnych platiacich investorov, ktorí vám dôverujú, lebo máte track record a máte možnosť budovať svoju kariéru ďalším krokom hore. Mnoho z vás určite odradí platba, kde musíte vybrať svoju kartu a mesačne platiť 38 €. Samozrejme nie je to príjemné, berte to ale tak, že je to aj pre nás filter toho, či to naozaj myslíte vážne alebo nie. A v pomere toho, čo môžete získať, si myslím, že ten pomer je oveľa lepší. Za prvé to, že budete obchodovať, budete úspešní, tak vám môže priniesť z success fee oveľa násobne vyššie sumy, ako do toho vložíte. To je vec číslo 1. A ďalšia vec je to, že od úrovni Gold to máte vlastne zadarmo, takže vám to preplatíme a pre tých úspešnejších ľudí, alebo dajme tomu pre ľudí, ktorí budú vytrvali a naozaj budú chcieť sa dostať až do tejto úrovne, tak by to nemal byť až takýto problém. Skôr si myslím, že ide tu o tú, dajme tomu, vytrvalosť alebo konzistentnosť a to my môžeme ako ponúknuť takisto aj z tej opačnej strany. A možno je to nový projekt na tomto trhu, ktorý takýto biznis model má ako nastavený.
ale budeme si asi stáť za tým, že niečo nám aj takisto vy musíte dať. Ano. My na oplátku do vás takisto budeme investovať v celej vašej kariére v našej spoločnosti, takže chceme, aby to bol tento vzťah samozrejme vzájomný a nejde to iba o tie peniaze samozrejme. 38 € pre niekoho môže byť samozrejme vyššia suma, na druhú stranu v porovnaní s trhom s inými prop firmami to až tak bolestné nie je a na druhú stranu, keď tie peniaze nemáte, tak to skutočne nerobte. Vytrenujte sa na nejakú vyššiu úroveň a potom to môžete skúsiť, takže nikomu brány nezatvárame a skôr naopak. Ano. Chceme tie možnosti, keď to takto nazvem, stáže ako poskytnúť každému a myslím si, že tento model ako vo svete funguje. Takže ak by som mohol, ešte poviem pár slov o ratingu. Na stránke darwinxzero.com v sekcii vlastný kapitál nájdete aj informácie o tom, ako si pozrieť svoj rating v prípade, ak máte nejaký výkon a máte nejaký pokles. Tak sú tam 3 parametre, ktoré vplývajú na určenie vášho ratingu. Ako som spomínal, tak ak máte rating v rebríčku Darwinia Silver na hodnote 75, tak máte garantovanú alokáciu virtuálneho kapitálu vo výške 30 000 eur. Táto 30 000 alokácia sa bude zvyšovať počtom traderov, ktorí sú v programe Darwinia Silver. Je dôležité spomenúť to, že sú to 3 parametre, z ktorých sa skladá rating. Prvý parameter, ktorý má určitú váhu, je výkon za daný mesiac. Nie je to najväčšia váha v tom ratingu, pretože najväčšiu váhu má výkon za uplynulých 5 mesiacov. Výkon za uplynulých 5 mesiacov má 2/3 váhu v tom ratingu. A potom tretí parameter je maximálny drawdown, ktorý bol dosiahnutý za uplynulých 6 mesiacov. To znamená, že ako náhle máte drawdown povedzme okolo 10%, tak Risk Engine si to bude pamätať 6 mesiacov. A tento drawdown v tom ratingu, ako som spomínal, že tých 75 musíte dosiahnuť, tak v tom ratingu má ten drawdown hodnotu 11%, čiže je to povedzme taká menšia časť. 22% má hodnotu ten výkon daný mesiac, to znamená, že veľkosť toho zisku daný mesiac má nie až tak najväčšiu váhu, ale najväčšiu váhu má výkon za daných 5 mesiacov. A teraz, čo je taká reálna akože implikácia z toho, že je to takto nastavené? No, on sa kľudne môže stať, že mesiac uzatvoríte záporný, čiže v poklese v drawdowne a vy stále môžete dostať alokáciu, pretože ste povedzme v predchádzajúcich 4 mesiacoch mali celkom zaujímavý výkon. To znamená, že stále máte väčšiu váhu na tej časti, ktorá je historická, to znamená, že ktorá je z predchádzajúcich mesiacov. A toto úplne mení pravidlá hry, pretože vám nemusí ako byť každý mesiac zelený. Pretože povedzme si, akože rovno, ja som v živote nevidel stratégiu, ktorá by mala naozaj každý mesiac zelený, pretože ako náhle by to tak bolo, tak je niečo v neporiadku na trhu. Skrátka, trh sa neustále snaží nájsť spôsob, ako sa dostávať do určitého normálu. A keď niekto chytí nejaký edge a nájde tam proste nejakú skulinku, ako obchodovať lepšie ako celkový trh, tak s veľkou pravdepodobnosťou ten trh sa na to vie prispôsobiť. To znamená, že vie ten nejaký edge zobrať a vie ho nejakým spôsobom ovplyvniť takým spôsobom, že vy nebudete mať tú stratégiu navždy úspešnú. A práve to je tá vec, že trader by mal vedieť sa prispôsobiť tým tržným podmienkam, ktoré sa veľakrát menia. Menia sa fundamenty, menia sa ekonomika, menia sa tržné podmienky. A z toho vlastne vyplýva, že ak trader má naozaj nejaké know-how, tak si vie v dostatočnom predstihu alebo počas toho, ako sa to deje, vedieť prispôsobiť to riziko na stratégii takým spôsobom, aby nedochádzalo k nejakému defaultu, to znamená, že k nejakému maximálnemu drawdownu alebo niečomu podobnému. Takže presne toto sú takí tradery, ktorých hľadáme do Trading Pioneers. My ako spoločnosť KNL Rock máme svoje produkty, ktoré sú naviazané z časti aj na kapitálové trhy. Aby ste to aj tomu pochopili správne vy,
tak väčšina týchto produktov je založený na success fee, takisto ako by mala byť aj tá vaša práca. No, pochopte, že success fee, ktoré je vo výške 80%, je absolútne nereálne. Túto prevahu podielu zisku má mať klient. My chceme byť transparentní a tie naše vzťahy s klientami, toho ideálneho klienta si môžete predstaviť ako nejakého family člena, alebo celý ten náš fond funguje v takomto režime family fondu. Takže my s týmito ľuďmi, povedal by som si, že s väčšinou si týkame, máme s nimi priateľské vzťahy a na základe aj toho a na základe našich schopností a nejakej histórie nám tie peniaze zverujú. No. Takže sme veľmi opatrní v tom, ako určiť to riziko, aké mať vysoké drawdowny. Takže budem hovoriť teraz vlastne o tej opačnej strane. My z vás nechceme tých gamblerov, ako som už hovoril, ale chceme z vás na konci dňa portfólio manažerov. Takže keby som uvedol príklad, tak drawdown, ktorý by bol, ja neviem, 50% a tá ročná ziskovosť by sa pohybovala niekde v okolí 70%, tak to je pre nás možno ani neuchopiteľné. No? A pre väčšinu našich klientov je to riziko nastavené niekde úplne inde, ano? A sú, by som povedal, ocenení možno lepšími tržnými podmienkami, takže nehráme tu na to, čo najviac vyobchodovať a na tie rizika nepozerať. Áno. Skôr naopak hľadiť na to riziko ako na tú najpodstatnejšiu vec a stavať tie stratégie tak, aby ten klient za prvé tomu rozumel, ale za druhé, aby aj to riziko bolo pre neho skúsnutelné a my by sme to dokázali takisto uniesť a samozrejme dávalo by to nejakú biznisovú logiku. Áno. Preto samozrejme nie je vylúčené, že tie vaše výsledky budú možno trošku iné ako to, čo ja po vás chcem. Na druhú stranu dá sa to všetko upraviť. Ano. Sú tu rôzne pomery, či už ten return versus drawdown a rôzne ďalšie veci, ktoré by sme si asi osobne už rozobrali. Ale chcel som povedať, že my vám nechceme nič predávať, nejaké naše schopnosti, ako obchodovať správne. Áno, chcem, aby ste hlavne vy prišli s niečím, čo ste sa naučili a byť v tom takýto svojvoľný a samozrejme mať nejaké limity, kde si my už povieme, že drawdown 10% je niečo, čo by sme asi mali byť v pozore alebo niečo podobné. No a fungovať v takomto režime. Ja musím povedať zo svojich skúseností, že je to veľmi ojedinelé, že spoločnosť ako KNL Rock sa rozhodla hradiť tieto subscription mesačné svojim traderom, ktorí sú úspešní v tom golde. Svedčí to o tej dôvere v ten projekt a dôveru v to, že skrátka táto cesta je na dlhú trať. To znamená, že ako náhle trader bude mať jedinú vec pred sebou a to je graf a trpezlivosť, konzistenciu a nejaké know-how, tak bude naozaj vysoko odmenený, pretože tie payouty, ktoré môže získavať potom z tých vyšších alokácií, mu môžu zabezpečiť kľudne živobytie. To znamená, že veľakrát sa nám stáva, že naši tradery po určitom období jednoducho odchádzajú z tej práce a skrátka živia sa tradingom. Akože samozrejme, že trading je vysoko profesná činnosť, to znamená, že nemôže robiť len tak niekto z ulice, že sa teraz rozhodne, ako veľakrát vidíme v určitých reklamách, že to tak poď obchodovať z pláže, budeš mať 500 eur za deň a podobne. Toto sú fejky, jednoducho takto to nefunguje. A trading je veľmi náročná, kvalifikovaná práca, ktorú môže robiť naozaj niekto zodpovedný, kto sa rozumie do toho, ako trhy fungujú. A tá cena tých 38 eur je iba veľmi malá nálepka na tom, že ako vysokú pridanú hodnotu trader dostáva na druhú stranu. Okrem tých alokácií je to vlastne možnosť obchodovať v hedžovom fonde, čo niekedy bolo nemysliteľné pre smrteľníka. A takto sa tá doba zmenila a my sme veľmi radi aj za Darwin Zero, že máme po boku veľmi silného partnera, ako je KNL Rock, ktorý rozbehol Trading Pioneers.